Jednotlivé priestory v objekte sú vlastne urobené z toho železobetónu. Naozaj je to betón, ktorý je remeselne vlastne zalievaný, je tam tá identita tých chlapov. Bude to dotvárané, alebo budeme to vlastne kombinovať s dubovými prvkami, dubové parkety, dubové dvere. Bude tam treba niečo ešte robiť v tých miestnostiach, aby to zachovalo nejaký moderný architektonický dizajn a... Skôr, čo bude zaujímavé je to, že už samotný ten užívateľ si to vie nejak dotvoriť. Ale ten základ ako taký, hej, tak ten už bude daný. Tými materiálmi, ako je presne ako spomínal, aj ten železobetón, potom tie nosné, aj tie drevené prvky a presne ten kontrast dreva, svetla cez veľké okna, tých betónových stien aj bude vytvárať tú jedinečnosť samotnú.